prišiel teda znova do Kány Galilejskej, kde premenil vodu na víno. Istý kráľovský úradník, ktorý mal v Kafarnaume chorého syna. Ako počul, že Ježiš prišiel z Judej do Galilei, vybral sa k nemu a prosil ho, aby šiel uzdraviť jeho syna, ktorý už umieral. Veríte mi len vtedy, keď vidíte znamenia a divy. Pane, poď so mnou. Poď, kým mi dieťa neumrie. Choď. Tvoj syn žije. Úradník uveril Ježišovmu slovu a šiel. Ešte bol na ceste, keď mu prišli sluhovia naproti a hovorili. Tvoj syn je nažive. Pýtal sa, koľko hodín bolo, keď sa mu uľavilo. Včera o jednej popoludní mu prestala horúčka. Tu otec poznal, že to bolo práve v tú hodinu, keď mu Ježiš povedal... Tvoj syn žije. A uveril v Ježiša. On i celý jeho dom. Toto bolo už druhé znamenie, ktoré urobil Ježiš, keď prišiel z Judei do Galilei.